Čakáš na neho mesiace, roky. Cítiš, že ešte musíš vydržať, že o neho musíš bojovať, pretože je ešte stále zaviazaný s niekým z jeho minulosti. Zamysli sa ale hlbšie nad tým, čo to hovorí o tebe. On má doma ženu a ty si v pozícii, kde si možno sľubuješ, že sa situácia zmení. Ale pýtaj sa, aké sú skutočné dôsledky takéhoto vzťahu. Aj keby náhodou odišiel od svojej manželky práve k tebe, dokážeš žiť s pocitom, že podviedol niekoho, koho raz vravel, že miluje? Ako si môžeš byť istá, že to isté za pár rokov neurobí aj tebe? Polož si tieto otázky, aby si pochopila, do aké riziká s takýmto vzťahom prichádzajú. A čo to vypovedá vôbec o tebe? Čo je za tým, že chceš partnera, ktorý niekoho má? Prečo ťa vôbec takíto muži zaujímajú? Prečo sa dostávaš do vzťahov s mužmi, s ktorými zažívaš takúto drámu a neistotu a naťahovanie? Neustále riešenia, neustále pády a vzostupy, neustály kolotoč emócií a pocit, že nikdy nie je kľud, že sa stále niečo deje a ty nikdy nevieš, čo ďalšie bude nasledovať. Tieto vzory, ktoré opakovane vo vzťahu zažívaš, môžu poukazovať na hlbšie problémy, ktoré máš s tým, ako vnímaš svoju hodnotu. A rovnako tak môžu súvisieť s nedostatkom pozornosti, ktorý si v minulosti dostávala a ktorej sa teraz tak silou mocou držíš. Je dôležité adresovať tieto otázky, aby si mohla nájsť stabilné, zdravé vzťahy, ktoré ti prinášajú šťastie, ktoré si zaslúžiš a aby boli bez neustáleho chaosu a bolesti.